Ladné pohyby, pekné držanie tela a správne padanie na zadok. Toto musí vedieť každý mladý krasokorčuliar, ak to chce niekam dotiahnuť. No a samozrejme plus talent a obetavosť rodičov. Som nevedel teď poriadne korčulovať, ale som chodil už na verejné. Nebojím sa. Ale iba sa bojím, že padnem z pilety, keď budem jazdiť. Na hokeji sa mi to nepáčilo. Prečo? Bolo to tam strašne hrozné. Stále iba hokej a všetci si tam nadávali. Krasokorčulovanie je samostatný šport a každé dieťa má priestor a možnosť v ňom vyniknúť. Keď sme chceli v 3 rokoch začínať s niečím, tak také malé deti na žiadny iný šport nebrali, tak sme začali s korčulovaním. Koľko má rokov, vtedy postupujem do ďalšej kategórie a tá kategória je čím ďalej tým ťažšia, tak je to ťažšie, keď začínam neskoro. Taký ideálny vek je asi tak 5 rokov. Čiže vtedy to je výborné podchytiť a začať všeobecne tú jeho prípravu, nie sa zamerávať na špeciálnu, ale všeobecne akože hravou formou a potom teda až časom od tých 8-9 rokov tú špeciálnu prípravu robiť. Musíme naučiť chodiť a padať a brzdiť. To sú základné veci, ktoré oni musia absolvovať a tie deti, čím sú menšie, sa menej boja padať. Ja keď som chodila do školy korčulovania, tak ja som tam stále padala, až som sa tak naučila. My sme mali šitú bradu len. Keď idem padnúť, tak nesmiem padnúť na brucho, ale na kolena alebo na zadok. Máme tu aj chalanov a my sme lepšie trochu ako oni a niekedy sa s nimi aj zabávame, hráme. Málo ktorý chlapec sa na to dá a je to, by som povedal, že musí k tomu niečo také cítiť, aby to mohol robiť. A tu je paradox, že ten chlapec jeden prešiel z hokeja k nám. Mám tak, že som bola prvýkrát na súťaži a skončila som prvá. Túto sezónu prvé a v Budapešti 4. Na stupienku ešte nie. Najlepšie 5. Výhoda je tých chlapcov, že proste oni dospievajú a dokážu mať tú silu a začnú skákať, kdežto u dievčat sa začnú meniť tie tvary, všetko to začne pracovať proti ním, by som povedal. A až po tej puberte môžem povedať, že áno, toto bol ten talent. Teraz už viem skakať aj všetky skoky. A predtým som nevedela Lidbergera a Filipa. A teraz už viem aj lepšie korčulovať. Mám veľký cieľ. Chcem paraziť púštenka.